Toto bude o okuláre, hodinka taká, taška to také sa nosia, že dávate lajky a takže ideme na to, že toto hodinka je taká, čo gestrová, taká super hodinka, vidíte? Ja dačo také lajky, odbery a dajte mi veľa zjadnutí, aby som mal to, že dávate lajky, odbery. To je hodinka taká, tlakovka, taká dobrá hodinka. Toto je také okuláre, skúsim. Čo poviete? Takže dávajte lajky, odbery, takže toto také okuláre sú niečo, čo také okuláre. To také jak dávajte sa veci, mobile, takže to je také, vidíte? Pekne, takže dávajte lajky, odbery, takže táto hodinka je super, nie je ale tá super hodinka, takže lajky, odbery a taká hodinka, takže veľa lajky, odbery dávajte na môjom kanálu. Takže máme ešte tyčko, Beckenzie, dávajte lajky, odbery. Takže super hodinka, ale tá tlakovka hodinka, takže veľa odbery, lajky. Takže je to super. Tak, takže toto také okuláre, tak nosím. Čo poviete, pasuje mi? Taká hodinka je to, gestrová, to je tlakovka. A to také čo, toto, fila. Po mne idú ženy, chápete, po mne idú ženy. Ženy ma chcú, chápete tomu? Lajky, dávajte lajky, odbery. Taká hodinka, tlakovka, taká super hodinka. Dávajte mi lajky, dávajte mi veľa zjadnutí, odbery a všetko dávajte lajky a ma podporujte na môj YouTube. Takže dávajte lajky, odbery. Taká kapsička, tlakovka, kapsička, hodinka, tlakovka, také okuláre, takže dajte mi lajky, odbery a toto video už končím, takže dám ešte druhé videjko, takže toto končím a som naspäť, takže také video a konec dám ešte jedno video.